Večianske slávnosti boli tento rok o trochu iné, ako si ich návštevníci pamätali z predošlých ročníkov. Súviselo to hlavne so zmenou miesta, na ktorom sa organizovali. Tento rok sa slávnosti konali v Pribinovom parku. No nebolo to poprvýkrát, čo boli večianske slávnosti organizované na tomto mieste. Práve tu sa konali prvé ročníky slávností. Takže momentálne sa nachádzame v tzv. Pribinovom parku. Nachádzame sa v lokalite pri spoločenskom dome Veča reštaurácii Teorgóň oproti kostolu. Tento rok sa sem presunuli večianske slávnosti. Bude to taký pokusný rok tento rok. Uvidíme, aké budú ohlasy, ako to všetko dopadne. Novinkou tohto ročníka boli aj tvorivé dielne pre deti, kde si za pomoci skúsených lektoriek mohli sami vyrobiť zaujímavé dekorácie a naučiť sa nové výtvarné techniky. Tie prilákali do priestorov Mestského kultúrneho strediska vo Veči aj dospelých, ktorí sa nechali zlákať výtvarným umením. Prvý rok máme zavedené tieto tvorivé dielne v rámci spoločenského domu a detičky si tu môžu vytvoriť kvetinky, vtáčikov, myšičky a rôzne takéto potvorky zvieracie a motýlikov. A samozrejme ešte tu máme aj enkaustiku, malovanie horúcim voskom, čo nie len detičky, ale aj dospelých veľmi zaujíma. Môžu si vyskúšať 3 techniky vlastne a vytvoria si vlastne v každom centre niečo iné. Áno, deti sa nám tu už vystriedalo celkom dosť, prejdú si všetkými centrami tvorivými vlastne a myslím si, že hej, baví ich to. Tento rok mali organizátori o niečo ťažšiu úlohu. Na podujatie mali vyčlenený menší balík peňazí ako po minulé ročníky. No napriek tomu sa snažili zachovať úroveň festivalu. Sme radi, že napriek tomu, že je kríza, že ten rozpočet, konkrétne aj na tieto podujatia, ako sú slávnosti, či už večianske alebo šalianske a celkový rozpočet je menší a museli sme sa oskromniť. Keď to porovnáme s minulým rokom, minulý rok bolo na večianskych slávnostiach viac známych mien. Tento rok na prvé počutie je vlastne tých známych mien menej, ale opäť je to ovplyvnené tým, že každé meno niečo stojí a čím je to meno známejšie, tým stojí viac. Ale čo sa týka toho hudobného žánru, tak vždy sa snažíme ponúknuť ľuďom niečo z ľudovej tvorby, ponúknuť niečo deťom na zabavenie, ponúknuť mladým nejaké také tie rokovejšie veci, ponúknuť strednej generácie nejaké tie melódie z ich mladosti. Ako hodnotia slávnosti návštevníci podujatia, čo hovoria na zmenu lokality? Večianske slávnosti každý rok, odkedy tu bývame a nám sa tu veľmi páči, sme spokojní. Začiatok sa zdá dobrý, no ale počasie nepraje moc, zima je. Môžu byť aj tu, však to je dobré, lebo tam je parkovisko. Ale vidieť, že menej ľudí je, jak inokedy. Ináč, tuto asi nič iné nenájdeme. Najviac som sa tešila na tento profil. Veľmi pekne hrajú pesničky, majú fajnové. Tento ročník sa niesol v znamení revivalov domácich, ale aj zahraničných kapiel. Sme veľmi radi, že sa nám podarilo pozáňať kapely, ktoré možno v prvom momente názov veľa nehovorí, ale sú to veľmi kvalitné hudobné zoskupenia, ako napríklad Queen Mania, v ktorej vlastne spieva Peter Pačúd, pomerne aj mediálne známy napodobniteľ Freddie Mercuryho. Queen Mania v podstate aj v svetovom meradle je označovaná ako za
jednu z tých najlepších revivalov Queenu. Sa tešíme napríklad Elan Manii, kde budeme v podstate môcť zažiť, i keď nie s členmi skupiny Elan, ale v podaní špičkových slovenských hudobníkov tieto nestarnúce hity.